Sú tie malé mini plusové ramčeky. Kúpite ich buď takto už so zdiermi vydrotikované, alebo si ich dokážete doma vyrobiť niektorí. Ja si ich kupujem. Takto ich dokážete spojiť, je z toho potom ečkový rámik. Vložíte to do plodiska a včely vám to vystávajú. Matka to zakladie. Samozrejme môže to chvíľu trvať, záleží tá matka, ak sa rozbehne od jary. Mne to zakladla až po 3 týždňoch, takže 3 týždne môžete počkať, niektoré matky aj skôr to zakladú, niektoré neskôr. Samozrejme musíte tam mať otvorený plod, čiže vajíčka, aby si mohli vyťahnuť novú matku, vlastne naraziť matečníky. A nemôže to byť už zaviečkovaný plod, musí to byť otvorený a už ani nie je taká už stará larva, pretože tá matka by nebola 100%. Povedzme, nedala by vám 3000 vajíčok za deň, ale možno 500. Samozrejme nemusí dať 3000 vajíčok za deň, záleží tá matka aká je. Niektoré kladú viac, niektoré menej, ale určite treba počkať aspoň 3 týždne, ale treba to chodiť každý druhý deň kontrolovať, aby vám tá matka náhodou skôr nezakladla, aby ste tam nemali už potom starú larvu, proste už zaviečkovaný plod. Takže takto jednoducho ich spojíte, kúpite ich takto so zdiermi už a v ďalšom videu urobíme prehliadku mini plusu a povieme si čo a ako ďalej. Vidíme sa pri ďalšom videu.